tančili pred viac ako 150 000 fanúšikmi po celom Česku a Slovensku. A dnes je to 5 rokov, čo naposledy zasalutovali z pódia a poďakovali svojim fanúšikom za oddanosť, vernosť a podporu. Každý z nás tak nejako tušil, že koniec sa skutočne priblížil. Ale jednu vec hovorili stále. Je možné, že sa výnimočne vrátime, ale musí na to byť veľmi silný dôvod. Nikdy som netušil, že sa mi splní chlapčenský sen. Pred 55 rokmi som založil skupinu, ktorá je súčasťou milióna životov. U našich pesničiek sa ľudia zamilovávajú, rozchádzajú, oslavujú a spomínajú. Vytvorili sme niečo, čo sa podarí vo svete veľmi málo. Nedá sa to kúpiť a ani vypočítať. Vypočítať sa ale dá môj vek. 70. Veľakrát som povedal, že už som tu za odmenu a za tým si stojím. A každý deň ďakujem Bohu, ale vážený, dôležité je, že my všetci sme tu za odmenu. Iba elán je večný. Oslavujem 70 a teším sa na vás. Na náš megakoncert ste prišli v počte 100 000. Na naše turné v roku 2018 dokonca 150 000 fanúšikov. Teraz vám dávame iba dve haly, dve mestá, dva víkendy. Chceme oslavovať a baviť sa s vami, pretože spolu sme elán.